Tak sú to také zmiešané pocity. Také zvláštne, naozaj na jednej strane sa teším a na ďalšej, na druhej strane mi to bude ľúto tu za tým všetkým. Proste odchádzam tam, budem tam sám, budem tam bez kamarátov, bez rodiny, bez priateľky. Takže tie pocity sú zvláštne, ale ja verím, že proste bude to pokrok mojej futbalovej kariére a že to je dobrý krok. Ale hovorím, tie pocity sú také zmiešané a určite mi to tu bude všetko chýbať. Môžeš približiť rokovanie, ako rýchlo sa tento odchod tvoj upiekol? Tak tie rokovania boli rýchle, naozaj. Asi nejaký pred týždňom ma kontaktovali jeden pán z Levski a sa ma spýtal, či mám záujem ísť do ich klubu a ja som povedal, že áno a proste potom som zavolal môjmu manažerovi, aby to riešil on ďalej. On sa s nimi skontaktoval, poslali na Spartak nejakú ponuku na mňa, Spartak s tým súhlasil, dohodli sme sa aj s pánom Pórom, s majiteľom, aj s trénerom Hovtychom, obidva s tým súhlasili. A proste dohodli sa, kluby medzi sebou sa dohodli, už je to všetko myslím, že na papieri a dneska som sa bavil so šéfom, popral mi veľa šťastia a povedal, že všetko je vybavené, dohodnuté a ak tam podpíšem zmluvu, tak by som tam mal zostať už. Ako na teba Levski zapôsobil, keď ste s nimi hrali v lete Európsku ligu? Ja si myslím, že je to veľký klub, je to v Bulharsku jeden z najznámejších a najpopulárnejších klubov, čo sa týka futbalovej minulosti aj podobne. Každý rok majú najvyššie ciele, hrajú o titul, teraz skončili tretí a ako mi povedal ten pán, tak pre nich to bola katastrofálna sezóna. Proste tretie miesto je pre nich obrovský neúspech, takže každý rok budú hrať o titul, čiže tie ciele sú tam vždy najvyššie a hrali dobrý kombinačný futbal naozaj. Moc nás nepúšali k lopte, keď sme hrali tam aj tu, tak hrali taký dosť technický futbal, budem sa s tým musieť všetkým na to prispôsobiť a hlavne bojovať o to miesto, lebo naozaj tam nejdem proste na výlet, ale idem tam bojovať o to, aby som za ten klub hrával a odvádzal dobré výkony.